nemyslím viac na tie kategórii nám vyberli do základne, ale bolo tam zaváhanie na rozdeľovací a práve Trudarke vypadlo cesto z ruky, takže má čo robiť, aby to nechala do mňa, to vás tronička by mala trošičku umrať, aby sa dielce tam vyňali. Toto už to nechalo. Toľko tam bolo chyba na to, že tam je, že je tu noc. Tak je to náhodou celkom prohode 22-34. Prepneme to ešte raz. Na ľavej strane za nami 23-44, čiže...